na Tomb Raidera, dneska, no sme dostali minulé od toho debila proste tie klimbovačky, alebo čo to je, že môžeme už klimbovať tu nás. Čo? Ako to funguje tá klimbovačka? Ako sa to dáva? No, no nám to tu ukazuje, ale ja môžem tú klimbovačku. Kocku! Aha! Kocku použijeme klimbovačku, mám takto taký klimbovač, taký debil. Ej! Čo ho zesme? Zavilec. NE! Ha ha! Ja sa tu topím. A skoro. Nechcem prdiel, ja sa to skoro mám. Tak zase 2 hodiny, no ok. Zase 2 hodiny, dobre. Ne, poč to. O tam, ne, tam. Aha, no za to sa aj takto ovláda, tu nemusím skákať jak debil. Tak dobre. A teda vylec prosím, ďakujem. Krátku sme si dali. Pozdravujem sa po tomto miestu. Také hore. A ja. Pozdravujem sa tam. Ja boj sa to, ja nerad. To bolo desko. No dobré, ale. Teraz sme niekde úplne v hajzlu a neviem čo mám robiť. A neviem, to akože ja mám prejump. Ste normálni. Risk číslo 1. Úspešný. No. To je pohode. Should we head back up to the bunker? Nah, let's wait out the storm. You hear something? I'll take a look. Ow! Vyhrabali sme sa do vody. Máme... Aha, tak už hneď tam, no. Hej, dám si headshot, plus 15 x expo ti hajzle. Takže som rád, že mi stačí. Dám si hajzle. Hajzle! Bang! Vy si on úspešná. Á, no tak to som asi dodrbal. Lez to dneska, hurá. No. My sa budeme musieť dostať, neviem kam dať. Slepica! Hej, sú. Prehľadám. Teraz, ktorým smerom, hej? Hej! A ne! Ne, ne, ne. Opatrne, jo. Veľmi si opatrne. O, toto sú. No, toto máme ešte, toto sú veru, no jasne, že jo, je, mám 119 hovadina, to sa nám hodí proste na upgrade, ale nie! Zase som išiel špatne, a? Za to má poser. Môžeš na to vylieť? No tak sa naovno, to je naovno. Toto vyleziem, yes. Slepica. Vyhrabaná slepica! Ven! Pampuška, teraz čekuj! Aha, to si nemusím ani lieť, to si čas treba jumpnúť a tak už. Super, oj, to zapálí ju. Zapálí ju to. Zapálí mi z toho nejaký lootbox, no mám, že už hlama spôrť nájdiť aj zle. Jumpnú, to nie je problém. Bang. To mám asi vyliesť.
estrada cheia, buraco de tiro. Bem. Страшно. А, так тут подлежит, да, подъеле. Я кабурка тебе. Не! Умреме, воле! Не! Плаку на сто. Ну так. Что мне ако не отгадал, но. Так еще одну, ло. Ale zavere v hajzu. Vej, teraz som to dobre odhadol, ja hajzu. Teraz som to odhadol. Mám nájsť bunker nejaký. A mi na čo? Jak by trebali bunker mám nájsť? To sa dá lejsť potom, nie? Ale potom to sa už dá do prdele, tam to tam nechce. Fight right, trojko. Už se switch ve a pol. Oh, ono na mě vedia. No tak to má poser, ty hajzle. Umri. Bam. Ty hajzle. Horím. Horí mi prdel. Od mě ho. Kurňa. Ano, prdela sa tu pištolu, vole. BAM! Jeden dolů. Já to ještě šeš, tak sorry. Ale možná dát taky to... No kopni ma! Kopni ma, prečo nie, ty hajzle? Nevidím ani hovno. Já tu zajdu. Automaticky kamerama nemáme, tak je to tak pohodě. Nič, tam sa stám. To je boj, to je boj. Ja som mal koniu, mal esa, no tak ja na to prehrám. Au! Ty sa tu zabíjajú, hajzle! Hajzle! Ben, do krku som strojak pak. Druhý občorujeme, hej. Tu mali nejaké tie vecičky. Tu mali nejaké, fú, no tak mám posledu, tu mám. Ten boj nie. Ja budem potrebovať najviac teraz tieto debiliny, jo. Som to mohol potom upgradeovať. Vyupgradeovať za Gaju. Bang. Stosný serič. To je zle. To je zle. What the fuck, ja som to zničil. Ja som zničil 5 rokov, alebo 100 rokov starú architektúru. Nevadím, to bude úplne jasno. Potrne, vole. Vyberte si opatrne. To niečo je. To niečo je. Ale možno chodilo hen tam, boha, tam niečo bolo. No tak to je v rýchle, no teraz kac na 2 hodinu, ale nemožím zobrať, to je množí tam bola. Musím nejaké, po nemožiť toto debilin, musím pozerať 2 hodinu, no tak to ne. Nechcem. Ja som s tým akorát veľký hovno, no. Máme byť tu batérie. This looks like it might be an electrical problem. You think? Oh, hello. Hey, who's this little fox, huh? Cute, huh? Hey, it's Alicia. Alicia? It's my daughter. Oh. 14 years old. And smarter than you'll ever be. She must get that for her father. Don't give him the attention. And, yeah. I'll take a look at this. Probably electrical. Your father. Nechcú to pozerať, sorry. Vyhodím sa to, že si pozerať. Ale tak to zistíme veľké hovno. No teraz sa postavíš, no toto chcem zebrať. No a čo tam bude asi hovno? This coin probably found its way to the Japanese coin. Ty kokos, to môžem vopať akorát tak do prdele. Za tento čínsky coin si akorát tak kúpim bitcoin a močili do prdele. A tu je ešte niečo. Náboje! To som potreboval. Teraz kaďal. Kaďal to, ok, tak idem kaďal to, tak pištol, a potom to priestor tu. O ne! To bude Killia Kaizu, čekuj, hej čo? Oooo, bam. Už
jsme byli velice opatrní, aby v té hajzli neviděli, aby nás zabili. Jeden je mrtvý. Ještě jich tu kolko. Předpokládám, že ten jeden si dobře pohodl tomu na metku a jiný si po něm nic. Dobrnoční hajzle. Čvarž jim střelila ty svině. Teraz pekne, bam! Hečko. A tu jsou ještě dva jenom, tak to má poslat. Je ta čura. A světlo dokonca. O to se postará vyhnět ty hajzle. O, David! A teraz iba. Bang jeden dolů. Bang druhý dolů. Takto sa hrajú hry, bráško. Takto sa hrajú hry. A ešte aj tam niekto hore asi je. Ok, na to sa mám vysrať. Na to sa bude vysrať. Oka mŕtvola uve. Mŕtvola. Pekný si. No. Ešte môžem občerovať. Weapon modification. Puse bla bla bla. Ok, mám znovu vypovať. Alebo čo? To seber! No mám 237 tých debilín a na čo mi to je? Ty si môžem akurát tak vytrieť prdne. Ne! On to tam čo zvára, dlho nebude. Ha! Dobrú noc! Ja som taký dobrú noc nosím ja. Ja nosím spanie. Sme jak ty oni, ty. Uspávame ľudí. A naživí. Ha! Budem dúfať, že to žiadny tento debil nebude inak som pevný. Tomu verne tu ten... Keket. Ale to nebude. Jaký headshot, brachu, ver tomu, takto sa hrajú hry. To nejaká debilina si seberú. A máme zase 500 XP, tak za chvíli máme plný skill alebo čo. Bronzová japonská kojna, no tak to je ďalšie, to je za chvíli, usablížme k bitcoinom, dám Japan. Za chvíli to bude oné gold, Japanec bitcoin. Aaaa! Sorry, ja som ťa nevidel, brácho, tak mi to odpustil. Viem, ďalšie spanie. Hej, tam asi nejsú, to môžem osrať. No máme fúzitku, tak a neviem, či prvná, ak má... Oho! Ďalší pán na holenie, do prdele! Tam dva jedno, tak to bude potom ťažšie, no ale možno nebude. Tak sa ťa poď preč, bráško, ver tomu. Jeden. Bang! To bol dobré, ver tomu. Sme najlepší. Jump! To čo je, vole? To mi na čo? Svetlo nejaké, svetluška sú. Pekne som ho zabil. Neviem, či idem dobre, ale nevadí. Ale je možno, že možno, nie je možno, ale nájme to úplne uprdele. Preto môžem... No! Aha, ja mám ísť nahoru, no tak jak to uprdele? A ja viem, parkour, tak to uprdele. Aha, to som si nevšimol, sorry. Budem dúfať, že tu nikto nebude a môžem vám dosrať. Áno, no tak ideme lesť. Bam! It's freezing. Oh, čo si čakal, že to bude teplé, boha? No tak ideme do prdele. A... No tak to má poser, on to hodí nejakú iskričku a zhorí. Tak to už aspoň. Za... Krisa? Prostá ženská. No tak. Niekto je? Ale neviem, kde tak, že ťa môžem vosrať. My toto oné urobíme, aby nás nezatrval plyn. To plyniek. Plyniek, pán plyniek. Patkaň! V každej hre sú patkanie, no tak to má poser. 300.
sto facendo per fuori? Chris, ah, Patkani! Patkani tali su. Patkani e tu e tai uno, aspetta. Vedi, è già tornata bene! Toto! Pugna! Heavy leg damage! Prečo veľmi noha poškodená? Máme veľmi poškodenú nohu, či čo? Nevyzeráme, ako keď sme veľmi poškodenú nohu. Ale mi to je... Beriem, vyčorujem každého, kradnem, aby nepovedal, že som milý chlapec. Teda zvaženská, no. Tam zvaženská, to je. To je, co je? To môžu podpáliť? Nemám oheň, no tak asi podpálim veľké ovno, keď nemám oheň. Daj si ten luk, prosím ťa. Prostá. Čekuj, jak sa to hrá. Bam, ďalšia hlava. Krisa! Bude dúfať, že si to nebudú. Do boha! Ty hajzle! Čo to znamená? Čo mám robiť? Oh, bam! To sme riadne dorazili. No aj Mortal Kombat Fatality, ty hajzle. No aj, že doraž. A teraz kaď ja sa mám preplaziť, jak taká prdele? Ja aj tady. Jump down. Jump down. No one leaves. Niečo, jeden. To som na čo urobil. To čo? Ja som debil. Beru to. Nebudem. Ja to musím hodiť, ja? Vieš, ja som debil, mňa to doma neučili, vieš. Takto pekne. Takto. Čistá! Ja? Tak kam to mám hodiť? Mám si to obchať do prdele. Asi jo, mám si to obchať do prdele a máme, no. Budeme mať prdele. Budeme mať celú prdele, bude to prdele. Tým asi nevyskočil. A vyskočil poznám. Ona to pustila na vznak, keď vyskočila. No ver tomu, ona neudrží ono ani. Tak neviem rozprávať. A neviem čo s tým robiť, seru na to, idú dolu. Ja idú dolu. Neviem čo robiť. To je plyn, vole, tak to musím zastaviť, aby nás neudrslo. Bang! No! Idem do hajzlu, idem do hajzlu! Zabije nás to! A to je to božo, to je... HA! Počkaj, možno teraz to tam máš variť, keď tam je ten plyn, vole. No to verš, hej. A stavím sa taký hajzle! Oh! Ha! Skoro to aj nás zabilo, ale nevadí. To bol oný ohnostroj, to bol ohnostroj jak hajzlu. Tak toto vyzerá doma, keď chcete mať ohnostroj. To sa môže pokaziť. AK-4K, to AK? To nie je AK-čko, to neberia to AK-čko, vole, ja som si vyklíš na... No, kde si? Ja viem to si ukončiť, okej, nebudem ťa trápiť. HA! Ukončili sme to s ním, aby sa netrápil, chudák. Tak sme mu dali jedno do hlavy. No one leaves. Niečo, nie jeden. Nechoď, niečo, jeden nechoď preč. Niečo také, ja viem, je mi to v prdele. Hovno, Lighter! To sú pomalené závery a hajzli. Á, sletia molotový koktejl. Sletia molotový. Umri ti, hajzle! Umri ti! Finish him! Doraž ho! Tak asi nie! On nás zabijú! Krisa, sprostá! Vem jeden dolu. Tak to mi tu nehač! To ešte, sorry. Nevieš umreť? Veď skáruš!
značenost toto. Teraz si náboj story. Sorry, prdele, to nechci chcieť, prdele, to beru, občorujem. Máme brokovnicu a zajzu. Máme nábojov. Trvujem vásne. Áno, si to daj, tam sa kne na chrbát. A o tom, keď bude akčnosť, iba beru. To jak rýchlo svietia na tom bráň. To nebolo vôbec realistické, ale nevadí. Proste čekuj. Vidíš, toto je zručnosť bráne, ty hajzu. To je zrátecí voják. Toto nejak má, len to tam zariglované. Len tam nevyskočil, lebo sme skrýpli. Tak poďme takto. V každej hre, keď máte takúto hru, budú a vždy iba budú patkanie. Patkanie vás tu zabijú. A tu mi to peprieť. A sorry, tam je bomba. Už si opa. Asi. A to akože... Ja som to rozbil, ani som nechtiel. Tak to je už jasné. Som to rozbil, ani som nechcel. Čo ho robí akože? Vysrať. A tu je oheň. Ohnisko mám. Mám odpáliť. A teraz mi sa tam ukáže, hej? Teraz a vtedy nie ty. Bench ma príti. Čekuj na tú rýchlo. A teraz niečo. Čiže ja sú tam? A teraz ne. Vole to čo, veď to by nemohla stihnúť ani chytiť tú zbraň a niečo aj tak aj namieriť s ňou. Ten prdiel, ja vidím to. Listy sú tu. Je super, no. Dobre, natáčam. V poriadku, na zložky prížu som nenovedú, čo ani nesmú. Ale, Ida. Ne, dobre, a budete to tam počuť. Unless you see a radio check around, you're gonna have to patch it manually through the maintenance panels. Okay, that sounds simple enough. Yeah, well, you're gonna have to find it first. On those old towers, they installed those panels high up. I mean, way high up. Climbing again. Right. No a čo teraz? No, zistili sme, ja som nezistil. Ničo je zlovec mám robiť. Náboje! Ó, náboriska. Máme tam ísť nejako. 453, to má post... Aha. Už tam nemôžeme ísť? Je to čiánime tam. Sme kri... Aha. Páli to, musíme dávať pozor. Lebo keď sa popálime, tak to už v hajzlu. Aaaa! Jumpscare. Hlavne sa nedotknú tých vydrbaných trupiek. Inak sme vidí. Ty kokos, teraz si pripadám totálne. Si pripadám do Boha jak oné, toto nočný mura, veľmi strýc Boha, či tam boli tieto debiliny, tá továrňa, teda tá napadí Freddy Krueger, kurňa, ne? Tak už ideme rýchlo preč. O, konečne snežisko tu je, snežisko. Milujem snežisko. Aj Glass 2 som miloval, keď tam bolo snežisko, aj tuto ešte viac, tak máme oni tento kempík. Máme dva skilly, tak to si niečo upgradeneme, ne? Má tu nejaký... Nie! Nie, počkaj, tu je upgrade, hunter... Čo by mal ako prežiť? Skill level... Môj 5, môj skill stone... Á, neviem čo to je. Čo mi to doplní? Extra rival, looting anima... Možno... Ne.
next to Nietzsche. It's present that way. Tak to mám prostě všechno drahé, to mě chce. Fly the three riffy bars to. Počkaj. Submachine, počkaj. High capacity. A nevím, že to je trojkrásný relax speed. A kokotiny jsou to. Já si upgradím bol, vole. Za 200 padelo. OK. Upgradil jsem si bol, aby vyzeral coolovejšie, aby vyzeral těžko. Já dostanem ještě 203. Devinku, vole. Extended. Počkej, nebude možná to rád, počkej. Počkej, lebo... A my máme nový. Imping Axe. Počkej, asi já upgrade možná ten rifle, alebo nevím, počkej. Ale nemám na nič, tak já jsem chudobný, jsou... Skilly mám dva. Musím si koupit nějaký skill, aby se nebudu. Ne toto! Toto chcú. Vin more... to čo som práve vyklopil, ako koko. Combat de la fight, ano, to neviem čo. Clever deer and rocks, bleed, enemies. Neviem čo, sem to. A ja môžem hodiť hlinu do ňo. Tak to bude prdel na takého ľudia. Skúpim nejaký ten handcrab, really. Máme ňu skilly dva a môžeme ísť do AS-u, no. A teď čakám! Takto pekne. Vyvážime, to je to easy, jak hajzu. A ja prosím takto. Jsem Violet? Já jsem kokot. Tak ještě jednu, no. On ještě rád. Tak to je to viac, je lepší, to je na ten zoom. Vlažme si toto, zaprděle. Bude znásilňovačka, znásilňovačka. Ale tak jedna se nedá, iba zapšu, tak tě hovorí. Ale ja to neviem, také tory som nikdy nemal, takže nemám to jak vedieť, vole. Robím to, vole, snažím sa, kurňa. Som to robil. Robil som to, vole. Točil som to jak taký kokot. Ja to neviem, vole, nemám také prsty. Nemám také dlhé pes prsty. Ja rob, čo by to dal hneď zvonil, keď to ti nájdem pes, ale nie. Ja to neviem, ja to nedám. Poser, no tak ja som to robil takto a potom ešte hen to mám dá, no tak to má poser, to už je veľa na mňa. Snow, no tak sa poser, sneh nebyla sneh. Posledný pokus, keď to je tam ukončené. Bim! Haha, nechce ti zaletaj. Oh, to muselo boleť. Dali sme to!
Allora svegliamo, ce la svegliamo. Ora mi prendiamo. Vai che vai, vai. Ok, vabbè, va tutto solo questo tutto piatto, episodio. Tutto sono piaciuto aperto, episodio tu fai stirato, curva drag. E adesso tu con cima. Che tanta azione. Non vediamo bisogna. Dammi dai, vai, cugna. Ora mi prendiamo. Ah, sono strano.